Vítajte na sídlisku, ktoré netreba nejako zvlášť predstavovať. Dnes mám pre vás na predaj trojizbový byt na 5. poschodí na terase. Som Mišo Palko, Reality Makler z Kasovie Realitas. Terasa je obľúbená vďaka svojej výhodnej polohe. Všetko tu máte na dosah ruky, ako škôlku, školu, nákupné centrum, galériu, nemocnicu a pritom tu máte perfektnú dostupnosť do centra mesta, či už mestskou dopravou alebo autom. Sme v byte o rozlohe 56 m štvorcových. Práve sa nachádzame vo veľkej obývačke, ktorej máme vstup do samostatnej kuchyne. Ďalej tu máme dve neprechodné izby, detskú izbu a spálňu, v ktorej máme veľkú stavanú skriňu s množstvom uložného priestoru. Potom tu máme ešte chodbu, z ktorej sa dostaneme do samostatnej kúpeľne s vaňou a sprchovacím kútom. Ďalej tu je samostatná toaleta. Ak hľadáte byt na investíciu, aj s nájomníkmi na 5. poschodí, zariadený s orientáciou do dvora, tak mi napíšte alebo zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku. Pozdravujem, som Mišo Palko, ďakujem, že ste si pozreli video do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť kdekoľvek na Slovensku, zavolajte mi, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.